Čaute motorradiaci, vítajte pri teste motorky, ktorá dobre vyzerá, dobre jazdí, nie je drahá a nebudeš sa za ňu hanbiť. CF Moto 700 CLX Heritage. Heritage znamená dedičstvo, ale na tejto motorke nie je vôbec žiadne dedičstvo, pretože je kompletne celá nová. Pôsobí naozaj veľmi európsky, je to veľmi pekný, estetický, kompaktný celok. Tá motorka od predu až dozadu, naozaj aj tie detaily, na to sa človek rád pozerá, na čo sme, čo je vlastne vec, ktorú sme v súvislosti s čínskymi motorkami nikdy nedokázali povedať. Poďme pekne od predu. 18-palcové koleso, inak to obutie je kompletne také scramblerovské, aj tie pneumatiky. To je vpredu je 18-ka, zadná je 17-ka, 180-ka šírka. Veľmi pekné kompletné ledkové osvetlenie, vrátane denného svietenia. To X-ko je také výrazné a naozaj aj v späťakoch v aute je ho veľmi dobre vidieť. Takisto ledkové blinkre. Kompletne nastaviteľná, obratená vidlica Kajaba. To je niečo, čo tiež sme na Číňanoch neboli zvyknutí. Takisto zadný tlmič je Kajaba. Veľmi dobre fungujúci. Vpredu je iba jeden kotúč a všetky brzdové komponenty sú od španielského Juan a veľmi dobre fungujúce. Takisto predný strmeň je radiálne uchytený. Keď pôjdeme ďalej, prístrojovka je čisto LCDčková, ale musím povedať ďalšia pochvala. Číňania konečne začali robiť takú európsku grafiku, nie takú čínsku, nie nemotorkársku, ale veľmi prehľadnú a naozaj pekne spravenú grafiku na čisto okrúhlom LCD-čkovom displeji, ktorý je vidieť za každých okolností. To naozaj na také niečo sme neboli zvyknutí tiež. A čo ma prekvapilo zároveň, popri všetkých tých ďalších detailoch, je, že tieto panely sú naozaj brúsený, originál brúsený hliník, nie je to žiadny plast. Keď budem pokračovať, ovládače naozaj vyzerajú čisto európsky a je tu napríklad tempomat. A aj všetky ostatné detailiky na zadku motorky vidíš čisto nábojnicová koncovka, veľmi dobre vyzerá a tá motorka má veľmi dobrý zvuk, veď si ju za chvíľu naštartujeme. Zadné lízatko a celá táto podsedlovka a to sedlo je také naozaj veľmi esteticky, je to zvládnuté vrátane toho zadného svetla. Niečo, čo sme na Číňanoch až tak nevideli, oni robili veci viac funkčné a menej estetické, ale tuto sa to spojilo a navyše 700 CLX veľmi dobrý jazdík. CLX-ko má aj nejaký taký elektronický balíček, samozrejme povinné ABS-ko, to je bez debaty. A sú tu dva mody, Eco a Sport. Je medzi nimi celkom cítiť rozdiel a ten Sport je jediný taký, ktorý sa dá používať inak, lebo ten Eco je taký trošku prídusenejší. A ide nám vlak. Inak sedlo je vo výške iba 80 cm a naozaj dokážu z neho dočiahnuť na zem aj osoby, ktoré z iných motoriek nedočiahnú. A ten motor dvojvalcový, 700-kový, vodou chladený, dáva 70 koní, ale naozaj takých veľmi nezakerných. 700 CLX je taká veľmi kultivovaná motorka, naozaj aj nástup k ruťaku nie je nejako zákerný alebo niečo také, to znamená, keď máš spolujazca, tak sa nemusíš báť, že ho stratíš, napriek tomu, že sa musí držať iba za pásik a nemá sa čoho iného chytiť. Celkovo je tá motorka veľmi svižná a veľmi agilná a
Až ma prekvapila, ako sa drala. Ona naozaj od 2000 do 8000, kde začína červené pole, sa derie dopredu a veľmi rada sa nechá preháňať aj po zakrutách, aj nejaký ľahší offroad ako scrambler je určený na také niečo. Naozaj veľmi pekné. Aj tu na všetko sa veľmi dobre pozerá. Všetko je tak skvelo navrhnuté. Aj vrch tých teleskopov vyzerá ako z oveľa drahšej motorky a od oveľa drahšej značky. Pohotovostná hmotnosť je inak iba 198 kg, čo v kombinácii s tým nízkym sedlom a malosťou celého stroja dáva taký pocit veľmi svižného až športového stroja, by som povedal. Ťažisko je celkom nízko a naozaj tá motorka vyhovuje aj babám. Spomínal som tu dobrú estetiku a musím povedať, že 700 CLX Heritage je prvá čínska motorka, ktorá dokázala spojiť veľmi dobrú estetiku s veľmi dobrými jazdnými vlastnosťami. Ja som si po celý čas hovoril, že to nie je možné, že čínska motorka jazdí lepšie ako európska, ale jednoducho je to tak. Číňania to tak dokázali spraviť. Nie je tu žiadna lacnota, nie je tu nič, žiadne nejaké že zlé zvary, alebo že by trčali konektory, alebo niečo také. Normálne krásna motorka, na ktorú sa rád pozrieš, keď prídeš domov. Aj celkovo ten koncept takého veľmi krátkeho predku, celkom takého baňatého tuto, tej nádrže a toho stredu a veľmi krátkeho zadku až takého ľahkého a s touto nábojnicovou koncovkou, na ktorú už európsky výrobcovia dávno zabudli a pritom je to jedna z najkrajších koncoviek, ktorá aj športovo vyzerá, aj elegantne vyzerá a naozaj sa k tejto motorke hodí a zaslúžilo by si ju viacero modelov. Cena CF Moto 700 CLX je 6900 eur, čo naozaj nie je veľa, pretože keď si zoberieme takých konkurentov ako Ducati Scrambler alebo Triumph Street Twin, tí majú naozaj oveľa vyššie ceny a musím povedať, že aj o dosť komotnejšie motory. Naozaj tie ich motory sú oveľa ležernejšie, lenže tie motorky boli od začiatku stávané ako také retro. Sú to vzducháče, toto je čistý vodník a Číňania to naozaj zobrali moderne, od podlahy a moderne. Ďakujeme českému a slovenskému importérovi CF Moto, že sme si 700 CLX mohli vyskúšať a ďakujeme aj vám, že sledujete naše videjka a nezabudnite si kliknúť na odber a uvidíme sa pri nejakom ďalšom. Majte sa, čaves!